biskupskej, kňazskej i diakonskej službe, milé reholné sestry, zasvetení seminaristi, drahí bratia a sestry v Kristovi, ktorí ste tu zhromaždení na Levočskej hore, pod Levočskými vrchami, ale aj vy všetci, ktorí ste s nami spojení cez katolické médiá. Keď v živote niekedy z času na čas pocítime úplnú bezmocnosť a zistíme, že náš život nie je iba v našich rukách, nezľaknime sa. Možno práve vtedy, v tej chvíli sa začína naše školenie v odovzdanosti. Skutočne, keď je veľa vecí v živote a tieto nevieme ovplyvniť. Ani zdravie, ani naša práca nie je vždy v našich rukách. Ani naše diela, či ovocie našej usilovnosti. Sú to chvíle, keď si človek znovu uvedomí svoju závislosť na Bohu vo všetkom. Všetko sa tak rýchlo pominie, všetko sa stratí, len Boh zostáva na veky. Preto náš život, aby sa nestratil, musí zostať totálne odovzdaný, ukrytý a chránený v Božích rukách. Ak dokážeme každý deň odovzdať seba samých do Božích rúk, nech sa deje čokoľvek, budeme ako naša nebeská matka Panna Mária. Ona od chvíle, čo sa od anjela dozvedela, že bude matkou Mesiáša, nevedela si predstaviť iný spôsob života, než úplnú jednotu s ním vo všetkom. Komunikovala v modlitbe s Duchom Svätým a pohnutá láskou sa vydala na ďalekú cestu k svojej tete Alžbete. A všimnime si, aké pocity prežívala Panna Mária. Nebola mrzutá, ani sa nebála a netrápila sa nad tým, ako prekoná veľké kilometre. Verila Božiemu poslovi. Mala v sebe takú silnú vieru, že nemyslela na námahu. Vidíme, že Panna Mária nám odhaľuje krásu svojej odovzdanosti Bohu. Ona je nám taká veľmi blízka a ona nám odporúča takúto odovzdanosť. Ona vie, že každý, kto má vieru, je napriek všetkým prekážkam silný a že vydrží všetko. Dôležité je nechať sa vždy sprevázať Bohom, tak ako Mária, po celý život. Jej návšteva nás vždy povzbudzuje a učí viac veriť i dôverovať Bohu. Jej návšteva dvíha a posilňuje aj nás. Drahí bratia a sestry, drahí pútnici, pred 30 rokmi sme na Slovensku mali tiež vzácnu a veľkú návštevu. Privítali sme veľkého pútnika nádeje, dnes už svätého pápeža Jána Pavla II. Jeho návšteva bola prijatá s veľkým nadšením. V dňoch od 30. júna do 3. júla 1995 navštívil postupne Bratislavu, Nitru, Šaštín, Košice, Prešov, Spišskú Kapitulu, Levoču, Poprad i Vysoké Tatry. Počas 4-dňového pobytu sa Svätý Otec stretol so stovkami tisíc veriacich. Sice išlo o jeho druhú návštevu na Slovensku, ale bola prvou v ére samostatnosti. Z Bratislavy zavítal do Nitry, kde sa stretol so slovenskou mládežou. Počas druhého dňa pápež celebroval svätú omšu v Šaštíne a tretiemu dňu dominovalo svetorečenie troch košických mučeníkov Marka Krížina, Merichara Grodeckého a Štefana Pongráca. To bol aj hlavný dôvod celej návštevy. Vtedy odovzdal pápež košickému biskupovi Alojzovi Tkáčovi pálium, povýšil tak Košice na arcibiskupstvo a zriadil tam sídlo metropólie Novej východnej cirkevnej provincie. Popoludní ocestoval nástupca svätého Petra z Košíc do Prešova, kde sa stretol s grécko-katolíckymi veriacimi a takisto aj s ekuménou. A v záverečný deň svojej pastoračnej návštevy Slovenska zavítal pápež Ján Pavol II na Mariánsku horu, tu do Levoče. V
Vtedy sa tu zišiel rekordný počet pútnikov. Pamätám si to veľmi dobre a živo. Svätý Otec sa tu cítil ako doma. Pripomenul: Svätý Otče do Levoče. To bolo naozaj pri každom stretnutí, pri audienciách v Ríme. Tieto slova Slováci opakovali. Svätý Otec sa tu cítil ako doma a oči mu žiarili od radosti i dojatia. Boli to skutočne posvetné a pamätné chvíle. Ako biskupy sme ho spolu s kardinálom Tomkom a kardinálom Korcom sprevádzali všade pri tejto návšteve. My sami sme už po 4 dňoch mali dosť. Nevládali sme, ale on mal neskutočnú výdrž a všade s úsmevom prijímal a pozdravoval všetkých. Tu v Levoči nám povedal, že sem prišiel v duchu tajomstva návštevy, podľa vzoru Panny Márie, v duchu evanjelia návštevy. A hneď nám pripomenul, aké bolo ťažké realizovať a žiť toto evanjelium v časoch prenasledovania zo strany komunistického režimu. No s Máriou na ceste i v srdci, ako spomínal, viera pretrvala i v jeho rodnom Poľsku, ale aj tu na Slovensku. A veľkú zásluhu pre zachovanie tejto viery pripísal práve svedectvu tejto mariánskej svätyne v Levoči. Lebo ako povedal, mariánske svätyne sú miesta, kde sa Kristovo svedectvo stáva mimoriadne účinným. A istotne mnohí synovia a dcéry Slovenska vďačia tejto levočskej svätyni za to, že sa pravda o Bohu a viera v Neho zachovali živé v ich srdciach. Tu ste boli vždy silní. A to je Božia sila, proti ktorej ľudia nič nezmôžu. Bratia a sestry, milí pútnici, toto je miesto, ktoré radi navštevujeme. Toto je miesto, kde môžeme obnovovať svoju lásku k Bohu i k ľuďom, kde živíme svoju nádej a posilňujeme svoju vieru. Ani po 30 rokoch nezabúdame na veľkú návštevu svätého pápeža, ktorý nás povzbudzoval, hoci sám vedel, že cesta viery nie je ľahká a vyžaduje si odvahu a jasné postoje v každom čase. Teda aj dnes, keď sa Slovensko keď sa na Slovensku preberá diskuzia a diskutuje o hodnotových princípoch, ktoré by mali byť viac zakotvené v základnom zákone nášho štátu v našej ústave. No zároveň nám pripomenulo, že máme obrovskú výhodu, a totiž v tom, že Panna Mária na nás vždy čaká a na tejto ceste už aj predišla. Ona je už túto cestu absolvovala a pozná ju dokonale. Ona nás môže na nej sprevázať, lebo tam, kde je Mária, tam diabol nevstupuje. Tam, kde je matka, nepokoj nikdy nezvíťazí a strach nikdy nevyhráva. Kto z nás by nepotreboval takúto sprievodkyňu a ochrankyňu? Kto z nás nie je z času na čas rozrušený alebo nepokojný? V takých chvíľach neváhajme putovať a hľadať ochranný plášť Panny Márie. Ona nás volá, ona nás sprevádza na ceste, ona si nás aj tu zhromažďuje. Ako najlepšia matka chráni vzťahy, ochraňuje v nečase a pred zlom. Keby mohla, zobrala by na seba aj naše kríže, len aby nám uľahčila naše zápasy a trápenia. Je to matka, ktorá sa za nás nikdy nehanbí, len čaká, kým jej dovolíme, aby nám svojim deťom pomohla. Drahí bratia a sestry, keď Panna Mária prišla pomáhať svojej tete Alžbete, priniesla k nej so sebou aj svojho syna, ktorého mala pod srdcom. Pamätajme na to, že Mária prináša Ježiša všade a všetkým, ktorým chce nejako pomôcť. Preto sa môžeme spolu s Alžbetou pýtať, kto som ja, že Ježiš prichádza ku mne so svojou matkou.
že prichádza ku mne v Eucharistii, že prichádza ku mne v bratoch a sestrách a tých, ktorí potrebujú moju pomoc. Vidíme to jasne. Márina návšteva u Alžbety nás učí pomáhať druhým, žiť pre druhých a na riešenie ich problémov im priniesť a ponúknuť Ježiša. Tak, ako sa o to snažíme aj pri duchovnej službe, v špeciálnej pastorácii, napríklad s našimi Rómami a potom aj v službe chorým v našich nemocniciach. Kňazi tam prichádzajú na návštevy nie, aby presviečali, odhovárali či znepokojovali, ako si to nahlas a nesprávne vysvetľuje jedna známa pani, ale aby povzbudzovali a dodávali nádej v ťažkých zápasoch, aby otvárali srdce i dušu pacientov pre dimenzie večnosti. Len pripomeniem a básnicky sa opýtam, kde boli tí, ktorí teraz osočujú kňazov, zahadzujú a relativizujú ich službu chorým. Kde boli tí všetci počas dlhých mesiacov najťažšej pandémie covidu? Keď naši kňazi nastúpili s nasadením vlastného zdravia i života do nemocníc, aby posilnili vyčerpaný personál, upokojovali zúfalých pacientov a odprevázali toľkých zomierajúcich, ku ktorým sa ich vlastní príbuzní nemohli dostať. Ako rýchlo sme zabudli, o čom je vlastne služba a návšteva kňaza pri chorých, že nikoho nenútia ani nepresviečajú, len prinášajú Krista, nádej do zúfalstva a svetlo do tmy. Milí pútnici, dnes pri našej návšteve tu vo svätyni Panny Márie v Levoči, tu na tomto milostivom mieste, na Svätej hore, chváľme Boha tak, ako Mária a odovzdajme mu všetko, celý svoj život, lebo iba v jeho rukách je naša duša i naše Slovensko v bezpečí. Amen.